Áno ľudia, prichádza nová éra. Luz, choď preč, toto video nie je o tebe. Fajn. OK, začnem vysvetľovať, ale nevedel som čo dať do pozadia, tak proste tam začnem random kresliť. OK, so, všetci vieme, že doteraz som sa volal Sandik Teket TV, možno aj teraz, ja neviem. A to preto, lebo mám taký jeden malý seriál menom Mr. Darkwoods neboli MODV. Ale tento rok, myslím, som urobil seriál menom Scera a Luz. A teraz premýšľajte, môj celý YouTube kanál sa volá iba po jednej postave z jedného môjho seriálu, keď ja mám celú dobu 2 seriály. To nedáva zmysel. Tak ma logicky napadlo si zmeniť meno a profilovku. Tak som premýšľal a napadlo ma Static Studio. A tým New Era is Coming som myslel hlavne, že aj animácia sa zlepší, lore sa zlepší a celkovo sa zmení proste styl videí. Za poslednú dobu sa budem najviac sústrediť hlavne na tie seriály a nebudem vydávať normálne gaming alebo čokoľvek videa. A áno, to znamená, že možno vymažem pár videí mojich starých. Lebo samozrejme nechcem, aby hneď potom, ako si ľudia pozrú MODV alebo dačo a dostanú nápad, že proste vieš čo, poďme si pozrieť staré jeho videá, možno tam budú také behind the scenes a tak, hovno, budú tam trapné videá. So yeah, to je asi všetko, čo som vám teraz mohla si povedať maximálne. Neviem, čo ma ešte také môže napadnúť. Tak to je všetko a by the way, tu máte celý ten art, čo som robil v pozadí. Keby ste si chceli pozrieť taký môj seriál, máte to v playlistoch na mojom kanále. A tá songa, čo hrala v pozadí je táto a tu tiež máte v playlistoch.